Je medzi nami Radoslav Krupa, riaditeľ z Úradu pre vedenie podriadených organizácií Ministerstva zdravotníctva. Dobrý deň. Takisto je tu medzi nami aj pani doktorka Elenka Prokopová, hlavná odborníčka Ministerstva zdravotníctva pre pediatriu. Je medzi nami aj profesor Jozef Šuvada, šéf Národného klinického krízového tímu pre COVID-19. Takisto pán Radovan Bránik, krízový manažer pre udalosti s hromadným postihnutím. A takisto som veľmi rada, že je s nami v spojení aj pán profesor Pavol Jarčuška, prezident Slovenskej spoločnosti infektológov. A v prípade... Dobrý deň, pán profesor, vítajte medzi nami. A takisto v prípade otázok je pripravený odpovedať aj Martin Smatana, generálny riaditeľ Inštitútu zdravotnej politiky Ministerstva zdravotníctva. Takže nech sa páči, prvý speaker, pán Radoslav Krupa. Rado, nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Dovolte mi na úvod vysvetliť možno hlavnú pointu a dnešnej situácie. A našim cieľom a našim zámerom je vysvetliť či už laickej alebo odbornej verejnosti interpretáciu udalostí a situácií, ktoré sa týkajú nielen tej medicínskej stránky, ale aj tej právnej stránky. Všetci ste zaevidovali uznesenia vlády, ktoré boli v uplynulých dňoch schválené. Je to uznesenie, ktoré bolo z 15. marca a uznesenie, ktoré bolo vydané vládou v stredu tento týždeň. Oboma týmito uzneseniami vláda uložila, alebo takto vyhlásila núdzový stav vo vzťahu k subjektom, ktoré sú v týchto uzneseniach či už špecifikované, alebo vymenované. A zároveň uložila pracovnú povinnosť zamestnancom jednotlivých subjektov. Je podstatné, aby sme všetci si správnym spôsobom interpretovali tieto úkony, ktoré boli zrealizované, a preto sme sa aj rozhodli možno takým ľudským a laickým spôsobom vysvetlili, čo znamená núdzový stav, čo znamená krízová situácia a podobne, a čo sú to jednotlivé opatrenia. V prvom rade, pokiaľ ide o núdzový stav. Núdzový stav je stav, ktorý umožňuje jednotlivým subjektom, v tomto prípade Ministerstvo zdravotníctva ako ústrednému orgánu štátnej správy, realizovať a vydať opatrenia jednotlivým subjektom, ktoré sú zúčastnené v tom systéme zdravotníctva. A preto Ministerstvo zdravotníctva v nadväznosti na tieto obe uznesenia vlády vydalo aj opatrenia smerom k poskytovateľom zdravotnej starostlivosti, ktorých sa týkajú obe uznesenia, a akým spôsobom majú postupovať. A samozrejme, my sme v intenzívnej komunikácii so všetkými poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti, ktorých sa to týka. Je potrebné však mať na mysli a efektívne nahliadať aj na tú právnu situáciu, aby nedochádzalo k nežiaducím stavom alebo nejakej nesprávnej interpretácii. A práve preto, či už Úrad pre riadenie podriadených organizácií a prostredníctvom svojich podriadených subjektov alebo ministerstvo v rámci vydaných opatrení, usmerňujeme, koordinujeme a riadíme jednotlivých poskytovateľov, ako majú postupovať pri realizácii tých opatrení. A núdzový stav ako taký je v podstate stav, ktorý umožní implementáciu a aplikáciu iných ustanovení zákonov, ktoré za štandardné situácie sa s nimi nikto z nás nestretáva. A v zásade, teraz použijem takú citáciu zo zákona, je možné na ich základe obmedziť základné ľudské práva a slobody. Napriek tomu, že to na počutie znie veľmi, veľmi tvrdo, neznamená to, a chcel by som možno aj poprosiť aj kolegov z jednotlivých poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, aby veľmi citlivo a empaticky pristupovali k výkladu jednotlivých právnych úkonov orgánov štátnej správy a usmernení, aby nedochádzalo k nejakým nežiaducím situáciám. Je potrebné, a takisto my veľmi dávame dôraz a zreteľ na to, aby najmä k zamestnancom dotknutých subjektov, ktorých sa núdzový stav týka, bol braný ohľad na empatiu, pretože títo v najbližších dňoch a už aj dnes sú vystavení enormnej tak psychické, ako aj fyzické záťaži. A preto príklad mu uvediem, aj pracovná povinnosť, ktorá bola uložená zamestnancom týchto subjektov, nemá automaticky za následok, že je potrebné postupovať dnes tými najtvrdšími opatreniami, ktoré táto pracovná povinnosť znamená. Samozrejme, štatutárny orgán toho, ktorého subjektu musí veľmi citlivo zvážiť, ktorý
právny inštitút zadaného stavu k dnešnému dňu použije a implementuje. To znamená, pracovná povinnosť bola potrebná, má svoj právny význam a je právnym titulom, ako môže štatutárny orgán nemocnice postupovať v dnešnom čase, ak nastanú isté okolnosti. Hej? A v tejto situácii, samozrejme, my sme prijali interné opatrenia a kroky, aby sme vedeli byť maximálne súčinní so všetkými poskytovateľmi ústavnej zdravotnej starostlivosti, záchrannej zdravotnej služby, operačného strediska záchrannej zdravotnej služby, s tým, že v dnešnej dobe je absolútne dôležité nerozlišovať medzi súkromnými poskytovateľmi, štátnymi poskytovateľmi, medzi tým, akú právnu formu majú. Je potrebné si uvedomiť, núzový stav sa týka všetkých poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, ktorých vláda definovala v jednom a v druhom uznesení. A pokiaľ ide o tie opatrenia, tak áno, sú tam a treba si to uvedomiť. A toto verím, že bude naozaj citlivo odkomunikované aj v rámci jednotlivých subjektov a smerom k zamestnancom týchto dotknutých subjektov, aby nedochádzalo zároveň zneužívaniu situácie, ale naozaj je vhodné, aby boli prijaté interné opatrenia na úrovni tých poskytovateľov v rámci komunikácie a našim cieľom je vytvoriť prostredie na najbližšie obdobie zamerané na komunikáciu a kooperáciu, bez toho, aby dochádzalo k nejakým nežiaducím. Takisto bereme obzvlášť zreteľ. Pre nás situácii, ktorej možno budeme vystavení na najbližších dňoch, je potrebné si uvedomiť. A my potrebujeme, aby celé územie Slovenska, všetci poskytovatelia, ktorých sa núdzový stav týka, boli spôsobili, zabezpečení prostredníctvom ľudského aparátu a dokázali zabezpečovať zdravotnú starostlivosť pacientom, ktorí si to budú vyžadovať. Nie je žiaduci jav, že budeme mať zariadenia, ktoré budú mať nazvime to dostatočný počet lekárov, sestier a na druhej strane budú mať zariadenia, kde by došlo nejakému výpadku. Práve za týmto účelom prijímame tie opatrenia a usmerňujeme podriadené organizácie a neštátne organizácie, akým spôsobom je vhodné a je potrebné postupovať. A na čo by som chcel možno takisto poukázať, je potrebné brať aj ohľad na tú skutočnosť, že vyhlásením núdzového stavu, uložením pracovnej povinnosti zamestnancom dotknutých subjektov neznamená to absolútnu svojvolu. To znamená, neprestali platiť ostatné právne predpisy, ktorých platnosť nie je vylúčená vyhlásením núdzového stavu. A samozrejme, je na manažmentoch nemocníc, aby naozaj dôrazným spôsobom informovali. A opatrenia ako pracovná povinnosť, aj keď to znie tvrdo, ale je potrebné si to uvedomiť, tá sa oznamuje a berie na vedomie. Tá nie je predmetom diskusie a v prípade, že nastane okolnosť, kedy dochádza k aplikácii tohto opatrenia, tak manažment nemocnice má možnosť využiť aj tento právny inštitút. Možno len pre bližšie vysvetlenie, tá pracovná povinnosť má samozrejme nejaké právne dôsledky. Jedným z tých právnych dôsledkov je povinnosť toho zamestnanca zotrvať v pracovnom pomere a druhým dôsledkom je možnosť štatutárneho orgánu uložiť zamestnancovi iný druh práce alebo premiestniť ho. Ale samozrejme, tak ako som povedal na začiatku, je potrebné naozaj pristúpiť k realizácii týchto opatrení až v tom štádiu, kedy naozaj bude zo strany manažmentu nemocnice identifikovaná situácia, že už nebude kapacitne prostredníctvom svojich zamestnancov, ktorí sú na tých príslušných oddeleniach vyčlenení dnes, že to nebude zvládať a bude potrebovať realokovať svoje ľudské zdroje aj z iných oddelení a podobne. Toľko možno k tejto situácii. Dobrý deň. Určite si už ľudia všimli a zaregistrovali, že v zdravotníctve prebiehajú určité štrukturálne zmeny. Jednak také, ktoré sa týkajú ambulantných poskytovateľov a aj tých, ktoré sa týkajú nemocničných zariadení. Veľmi rada by som ubezpečila všetkých, že všetky zmeny, ktoré sa prijali a ktoré sa teraz robia, tak sú príjmané v najväčšej vážnosti a sú príjmané preto,
aby bolo čo najviac ochránené zdravie obyvateľstva, aby boli čo najviac ochránení od nejakých následkov momentálnej situácie a samozrejme v neposlednom rade aj s tým, aby sme čo najviac ochránili zdravotníckych pracovníkov, ktorých predpokladáme teda, že budeme ešte veľmi dlho potrebovať. V ambulantnej sfére by som veľmi, veľmi poprosila pacientov a rodičov, aby plne akceptovali pokyny svojich ošetrujúcich lekárov. Ten systém, ktorý je momentálne nastavený v poskytovaní zdravotnej starostlivosti v ambulantnej sfére, to znamená u primárnych pediatrov, všeobecných lekárov pre dospelých, ale aj u špecialistov v teréne, je nastavený tak, aby sa do tých ambulancií pacient potenciálne pozitívny na toto ochorenie nedostal, alebo aby bola minimalizovaná pravdepodobnosť, že sa tam taký pacient dostane. Všetky tie opatrenia, ktoré ste čítali, že pacient má kontaktovať telefonicky svojho lekára, sú práve na to zamerané, že lekári po telefonickom kontakte s pacientom urobia triedenie pacientov jednak podľa toho, či môžu byť rizikoví, ale aj podľa toho, aký je závažný ich klinický stav. Ak lekári dokážu poradiť pacientom po telefóne a zvážia, že liečba nejaká symptomatická, ktorú majú k dispozícii voľne predajnú v lekárniach, postačuje, tak samozrejme poradia. Musím ubezpečiť, že všetci lekári sú v práci celú dobu svojich ordinačných hodín. To znamená, komunikujú s pacientom telefonicky, mailami, aby tá informovanosť bola čo najväčšia. Ak lekár uzná, že daný pacient potrebuje lekárske ošetrenie, tak sa s ním dohodnú na presnom čase, kedy do ambulancie príde, tak, aby nedochádzalo k stretávaniu sa pacientov v ambulanciách. Lekár sa na príjem takéhoto pacienta pripraví, vyšetrí, po jeho vyšetrení vydezinfikuje ambulanciu a príjma až potom ďalšieho pacienta. Čo sa týka preventívnych prehliadok, máme množstvo otázok, hlavne u detí a otázok na očkovanie detí v tejto situácii. Dočasne od pondelka tohto týždňa sme pozastavili vykonanie preventívnych prehliadok a očkovaní, ale upozorňujem, že nie natrvalo. Pozastavili sme to na pár dní, pravdepodobne do konca tohto týždňa, práve z toho dôvodu, aby sme dokázali zorganizovať čas v ambulanciách tak, aby tie najzraniteľnejšie malé deti a bábetká neprichádzali do kontaktu s potenciálne chorými. Čo sa týka nemocničných zariadení, tak samozrejme tam tiež už obyvateľstvo zaregistrovalo, že dochádza k určitým presunom, niektoré oddelenia sa vyprázdňujú a podobne. Všetka odkladná starostlivosť sa odkladá na neurčito momentálne. To znamená, že to, čo znesie odklad, tak samozrejme počká. Pretože potrebujeme tie lôžka, tie oddelenia, tie priestory a ten personál na to, aby bola zabezpečená starostlivosť akútna, to znamená o život ohrozujúcich pacientov. Ubezpečujeme ale všetkých, že celý ten systém, ktorý sa nastavuje tak, aby nebol ohrozený nikto, kto potrebuje zdravotnú starostlivosť v najväčšej možnej miere, ako to pôjde. Primárna sféra, ambulancie, primárnych pediatrov, všeobecných lekárov a špecialistov sa budú snažiť udržať čo najdlhšiu možnú mieru starostlivosť o všetky ochorenia, ktoré nevyžadujú hospitalizáciu a samozrejme nemocničné zariadenia preberú potom starostlivosť o tých, ktorí potrebujú nemocničnú starostlivosť. Možno by som ešte povedala, že primárna sféra nedisponuje prostriedkami na vykonávanie testov na COVID. Práve preto, aby do tých ambulancií neprišli pacienti, ktorí sú potenciálne infikovaní. Keď by robili sme takéto testy v ambulanciách, tak máme riziko, že do tej ambulancie niekto taký príde a potom do tej ambulancie môže prísť niekto, kto je zdravý alebo malé bábätko. Takže určite ani nebudeme rozmýšľať o tom, aby takéto testy v tomto bode, v tomto čase sa v ambulanciách vykonávali. Ak zdravotný stav je naozaj ohrozujúci a ani návšteva
ambulantného lekára nestačí. Samozrejme, takýto pacient bude inštruovaný lekárom a bude odoslaný do nemocničného zariadenia. Chcem iba všetkých poprosiť o veľmi veľkú trpezlivosť. Skutočne zdravotnícki pracovníci čelia obrovskému tlaku, robia naozaj všetko v najväčšom a najlepšom svedomí, a to s cieľom, aby čo najmenej trpeli v zmysle nejakých postihov alebo následkov na zdraví detí, starší ľudia a aj tí úplne najstarší a najohrozenejší. Ďakujem pekne. Ďakujem vám pekne. Nech sa páči teraz pán profesor Jozef Šubada, čo z Národného krízového týmu pre COVID-19. Pekne vás pozdravujem. Tak ako bolo povedané, že ministerstvo zdravotníctva rieši otázku prípravy na prebiehajúcu epidémiu a prípadne jej zhoršovanie aj tým, že krízový štáb ministerstva zdravotníctva prijal rozhodnutie v pondelok tento týždeň vytvoriť národný krízový klinický tím. To znamená, aby aj zdravotnícke služby, ktoré majú rôzne kategórie a teda sú v súvislosti nielen s výkonom prevencie, s výkonom triáže, to znamená triedenia pacienta, diagnostiky, ale aj liečby a následného sledovania pacientov, boli schopné zabezpečovať starostlivosť o pacientov, ktorí sú buď suspektní, to znamená, že podozriví z infekcie koronavírusom, alebo majú potvrdenú takúto infekciu, alebo prípadne sú mimo rizika, ale majú iné ochorenie, ktoré vyžaduje akútnu zdravotnú starostlivosť. Tento národný krízový klinický tím, ako už samotný názov hovorí, je krízový, to znamená, že je zriadený iba na obdobie krízy a má za úlohu v prípade potreby a potreby modifikácie prístupu k dostupnosti zdravotnej starostlivosti navrhnúť opatrenia, ktoré príslušné úrady alebo teda telesa v zmysle ústredného krízového štábu a následne teda vlády majú predložené na implementáciu. Priamo národný krízový klinický tím usmerňuje a bude naďalej usmerňovať poskytovanie zdravotnej starostlivosti u jednotlivých poskytovateľov. A ako už spomenula aj pani doktorka Prokopová, tak jednou z neoddeliteľných súčastí starostlivosti je nielen tzv. Primárna sféra, to znamená, že špecialisti a všeobecní lekári a lekári pre deti a dorast v tej tzv. Prvej línii, ale aj, ako viete dobre, je to starostlivosť, ktorú štandardne nemáme zabezpečenú v našom systéme, a to je domáca starostlivosť, to znamená o pacientov, alebo o ešte možno nie pacientov, ale ľudí v riziku vývoja ochorenia COVID-19 vo svojom prirodzenom prostredí, kde im je uložená povinnosť akceptovať a teda plne dodržiavať tzv. Karanténu, to znamená, že prísnu izoláciu v tom kontexte, aby neboli rizikoví a aby neprenášali toto ochorenie ďalej. Ako iste viete, tak každý z nás, kto by sme koronavírus získali a mali by sme nielen príznaky, ale mohli by sme byť aj tzv. Asymptomatický, teda bezpríznakový nosiči, môžeme prenášať tento vírus podľa najnovších informácií z analýzy iných štátov, kde teda je toto ochorenie už na ústupe, ako je Čína, alebo tam, kde ešte stále pretrváva, ako je Taliansko, Norsko a ďalšie štáty. Vieme, že môžeme prenášať minimálne na 2 až 2,5 nového človeka, ktorí môžu byť v riziku vývoja tohto ochorenia. A je iba na každom jednom z nás, že či toto ochorenie dostaneme v Slovenskej republike pod kontrolu, alebo naopak toto ochorenie sa bude nezadržateľne šíriť a bude potrebné pristúpiť k opatreniam, ktoré sa realizujú v obdobiach kríz a hromadných postihnutí obyvateľstva vo forme teda špecifických opatrení. Chcem z tohto miesta teda povedať, že národný krízový klinický tím je zostavený z profesionálov, z lekárov, iných zdravotníckych pracovníkov, sestier, diagnostikov, teda laboratórnych pracovníkov, rentgenológov, ďalších špecifických oblastí a takisto expertov na
oblasť manažmentu krízy a hromadného postihnutia obyvateľstva, psychosociálnej podpory obyvateľstva a samozrejme ďalších náležitostí, bez ktorých si zvládnutie veľmi ťažkých pacientov nevieme predstaviť, a to sú hlavne oblasti medicíny zo špecializácií intenzívnej medicíny a urgentnej medicíny. Tento národný krízový tím má jednu veľkú devízu, že podarilo sa osloviť naozaj významných expertov na úrovni Slovenskej republiky. Mnohí boli ochotní aj zo zahraničia, ktorí teda pracujú v zahraničí, prísť na Slovensko a pomôcť zvládnuť túto situáciu a dať svoju expertízu práve preto, lebo na Slovensku nemáme dostatok ľudí, ktorí by epidémie a takéhoto veľkého rozsahu zažili a mohli manažovať alebo boli súčasťou manažmentu, hlavne klinického manažmentu. Preto ja som vďačný každému jednému, kto prijal pozvanie byť súčasťou tohto tímu. A naozaj sú to experti, s ktorými budeme pravidelne v komunikácii s medzinárodnými organizáciami a tímami iných expertov, teda iných krajín a ich expertných tímov, komunikovať a vyhodnocovať najlepší manažment poskytovania zdravotnej starostlivosti pre pacientov alebo pre ľudí, ktorí sú v podozrení, pre pacientov, ktorí majú potvrdený COVID-19 a pre tých, ktorí potrebujú inú neodkladnú zdravotnú starostlivosť. Chcel by som povedať aj to, že vás, médiá, vnímame ako jednu z kľúčových, naozaj kľúčových súčastí, môžeme to tak povedať, akademicky rozšíreného záchranného zdravotného integrovaného teda tímu, to znamená, alebo systému, to znamená, že bez vás, bez šírenia správnych informácií, očisťovania od všelijakých poplašných správ a polopravd, nebudeme vedieť zabezpečiť správnu starostlivosť, včasnú starostlivosť a starostlivosť, ktorá by mohla znížiť riziko či už nakazenia alebo úmrtia ľudí, ktorí potrebujú alebo budú potrebovať akúkoľvek zdravotnú starostlivosť v spektre neodkladnej a akutnej starostlivosti. Preto vás chcem pekne poprosiť, aby ste šírili jednotné informácie, aby keď vám nie je niečo jasné, tak pravidelne sa môžeme stretávať, aj teda takýto koncept chceme mať pravidelných informácií, kde vám budeme vždy v nejakých balíčkoch podávať tie najnovšie opatrenia, rozhodnutia alebo plánované niektoré prístupy. A keď bude potrebné, tak ad hoc vás budeme informovať o tom, že dochádza k nejakej zmene, ak to situácia bude vyžadovať. Chcem vás ubezpečiť, že členovia Národného krízového klinického tímu sa na dennej báze stretávajú, na dennej báze komunikujú so zahraničím a na dennej báze vyhodnocujú aj napríklad poplašné správy a máme naozaj veľa podnetov, takže snažíme sa zaoberať, aj keď nás to oberá veľmi o energiu, ale snažíme sa zaoberať aj týmito podnetmi. Takže chcem vás poprosiť, aby ak niečo nie je jasné predtým, než to zverejníte, mohli by ste sa možno spýtať aj tohto týmu, ktorý je vám k dispozícii, či je daná správa v poriadku a či nevyvolá možno negatívny dopad. Musíme si uvedomiť, že naše obyvateľstvo a komunita Slovákov funguje veľmi špecificky v rámci nejakých behaviorálnych vzorcov správania. Vieme, že nie sme naučení veľmi na to, že by sme dodržiavali nejaké odporúčania, ale skôr sme naučení na to, veci platím poistenie, platím si niečo a mám nárok. Tu na dneska je to trošku opačne a chceli by sme naozaj poďakovať všetkým zdravotníkom, ktorí pracujú v tých nemocniciach, ktorí sa snažia pripraviť všetky možné varianty plánov pre možné riziko a ohrozenie obyvateľstva, aby práve obyvateľia netrpeli tým, keď bude potrebné urobiť nejaké zmeny, ale aby mali zabezpečenú tú dostupnosť, ako som hovoril, a naozaj všetkým zdravotníkom v teréne a manažmentom a krízovým manažerom patrí jedno obrovské vďaka. Chcel by som takisto zdôrazniť jednu vec, a to je, že
záleží naozaj od nás, ako nastavíme ten koncept, ako sa bude vyvíjať ďalej tá epidémia. Chcel by som vyzvať všetkých občanov a pacientov, aby rešpektovali to, čo hovorila aj pani doktorka Prokopová. My sme vonku, my sme v teréne, zdravotníci sú v teréne a pripravujú všetko, aby ste mali dostupnosti vtedy, keď to budete potrebovať alebo keď to potrebujete. Vy zostaňte, prosíme vás, doma. Pomôžete nám, ak zostanete doma. Najmä tie skupiny, ktoré ste najviac ohrozené, seniori nad 65 rokov, všetci, ktorí máte akékoľvek chronické ochorenie, ktoré je známe, že môže predispozícia pre vznik koronavírusu alebo pre vývoj infekcie a následne ochorenia COVID-19 byť špecifická, tak prosíme vás, rešpektujte odporúčania lekárov a zdravotníkov a zostaňte doma. Vám pekne ďakujem. Teraz sme spojení s pánom profesorom Pavlom Jarčuškom, prezidentom Slovenskej spoločnosti infektológov. Pán profesor, nech sa páči, vaše slovo. Počujeme sa? Áno, počujeme sa, nech sa páči. Dobre, ešte príjemné dopoludne z Košíc. Chcem niečo povedať najprv, aby ste vedeli, ako to funguje v nemocniciach. Ja si masku nechám, aj keď som tu sám, nemusel by som ju mať, ale chcem ísť príkladom, pretože naozaj Slováci začali zodpovedne nosiť masky a my musíme ich v tom aj mediálne uisťovať, že je to najlepší spôsob, ako tej infekcii zabrániť. V nemocniciach na Slovensku bežíska čisté triáž, čiže tzv. Triedenia pacientov. Ja vám vysvetlím, ako to funguje. Ten spôsob toho triedenia pacientov, toho triážu je robený preto, aby sme chránili zdravotníkov, aby sme chránili všetkých ostatných pacientov, ktorí sú v nemocnici, či už na ambulanciách, alebo na lôžkových oddeleniach, aby sme tým pacientom, ktorých identifikujeme ako rizikových, vedeli poskytnúť najsprávnejšiu zdravotnú starostlivosť, ktorú im vieme dať, jednak vo vzťahu k základnému ochoreniu, ktoré majú, a jednak vo vzťahu k možnej koronavírusovej infekcii. Robí sa to tak, že my pacientov pri vstupe do nemocnice, nemocnice majú rôzne systémy, začínajú teplo, takže využívajú sa na to nejaké stany alebo vstupné priestory nemocnice. Tomu pacientovi sa teplomerom zmerí na diaľku teplota a položí sa mu pár otázok, na základe ktorého ten pacient v našej nemocnici dostane určitý náramok a na základe toho náramku vie už ďalej pacient, kam má ísť a vie zdravotnícky personál, pretože máme nejaké vnútorné predpisy a smernice, na ktorých samozrejme neustále pracujeme, pretože denne pribúdajú nové poznatky, denne vznikajú nové situácie, ktoré nikto z nás na Slovensku a možno ani v niektorých krajinách Európy neriešil. Čiže na základe tohoto potom náš lekár alebo náš lekársky tým, náš tým sestier, náš tým ošetrovateľov postupuje v diagnostickej a terapeutickej starostlivosti u tohoto pacienta. Je to systém, ktorý je najefektívnejší. Chcem poďakovať našim pacientom, pretože sme sa nestretli s tým, že by niekto tento triážový systém chcel obísť, chcel nejakým spôsobom nekomunikovať s nami, alebo nám chcel poskytnúť nesprávne informácie. Stalo sa, že pacient nejakým spôsobom na niečo si nespomenie, ľudia sú trénovaní ako klásť otázky, ľudia sú trénovaní ako toho pacienta vyhodnocovať a čo s ním ďalej robiť. Samozrejme, je to relatívne veľký nápor na psychiku byť nejakých pár hodín pri vstupe do nemocnice oblečený v ochranných prostriedkoch, kde je vám nejakým spôsobom teplejší, ako je vám teraz v tejto miestnosti pri týchto teplotách. Súčasne tie ochranné prostriedky musíme nejakým spôsobom naozaj šetriť, pretože sú relatívne vzácnym artiklom, ale zatiaľ našťastie pre prevádzku našej nemocnice postačujú. A chcem aj poďakovať tým, ktorí sa starajú na oddeleniach, pretože začínajú veľmi efektívne spolupracovať a tí pacienti sú, dá sa povedať, v takej tej komfortnej, bezpečnej zóne, čo sa týka nielen základného ochorenia, ale aj koronavírusového ochorenia COVID-19. To je jedna vec, ktorú som chcel odkomunikovať. Druhá vec je, že ja som prezident Slovenskej spoločnosti infektológov, Slovenskej lekárskej spoločnosti, infektologické pracoviská, všetky sú v plnom nasadení, zatiaľ ten nápor, ako sa hovorí, s odretými ušami zvládame,
museli sme posilniť lekárske služby, pretože mnohí pacienti idú na oddelenie alebo na kliniky takí, u ktorých nevieme, alebo je menšie podozrenie na koronavírus. Musíme detaľnejšie toho pacienta na základe toho triáža alebo na základe hlásenia či už záchrannej služby alebo hygienikov, epidemiológov. Pacientov musíme starostlivo vyšetriť, zvážiť diagnostický, terapeutický postup, v niektorých prípadoch aj samozrejme hospitalizovať alebo izolovať na našej klinike. To je jedna stránka veci, ktorá je veľmi dôležitá. Druhá stránka, vo viacerých nemocniciach na Slovensku sa zrušilo drive-in testovanie. To drive-in testovanie má význam v tom, že my minimalizujeme kontakt pacientov s ostatnými pacientami a so zdravotným personálom, ak majú nejaké ťažkosti a sú indikovaní. Prebieha to tak, že sa u nás zavolaná linku či u záchrannej služby alebo epidemiológov, eventuálne niekedy aj u nás na kliniku, a ten pacient, ak je indikovaný na testovanie pomocou drive-inu, ide do toho drive-in, prejde cez ten stan autom, urobí sa mu výter a následne, ak ten výsledok zistený, tak sa pacient modifikuje, aký má výsledok. Samozrejme, v prípade pozitivity sa rieši spôsob izolácie a robí sa ďalšie epidemické šetrenie. Ja chcem ešte povedať jednu vec, na ktorú sa ľudia veľmi často pýtajú, a to je vec, že či to obmedzenie starostlivosti zdravotnej, ktorú my pokladáme za odkladnú, nemôže pacientom s chronickými chorobami spôsobiť závažné zhoršenie zdravotného stavu. To je otázka, ktorú často dostávame a my sa musíme pripraviť. Chcem povedať, že my práve tým, že tieto opatrenia robíme, pacientov s chronickými chorobami chránime pred tým, čo je teraz pre nich najnebezpečnejšie, a to je koronavírus. Samozrejme, ak taký pacient potrebuje neodkladnú starostlivosť, vždy v podmienkach Slovenskej republiky v súčasnosti postane. Tí pacienti sú najzraniteľnejší, ja to môžem príklad uviesť na deťoch. Deti sú v zásade absolútne bez nejakého významného rizika, minimum komplikácií, pomerne ľahký priebeh. Ale teraz si predstavte, že budete mať nejaké dieťa, ktoré je na nejakej biologickej liečbe, alebo ktoré má cystickú fibrózu, alebo chronické ochorenie pľúc. Tie deti, ak by prišli zbytočne do kontaktu, a veľmi správne to pani doktorka Prokopová povedá, musíme tieto veci prioritne riešiť telefonicky, či ak by prišli do kontaktu s pacientom, a teraz uvediem tú najhoršiu variantu, to je asymptomatický, ale je prinášač koronavírusu a my nevieme o tom, lebo naozaj všetkých pacientov, v tom je tá epidémia zlá, pre neho nám taká explozívna, by sme vedeli podchytiť, keby mali klinické prejavy. Ale žiaľ, pre tých pacientov samozrejme našťastie, ale pre ten epidemiologický systém žil, tí pacienti, ktorí nemajú klinické príznaky, sú takzvaní super prenášači, niektorí sú rizikoví pre ostatní. Čiže ak by také dieťa prišlo s chronickou pľúcnou chorobou do kontaktu s takým pacientom, dostalo by koronavírusovú infekciu, ale predpokladáme vzhľadom k tomu, že je to závažne chore dieťa, tak mohlo by dostať túto infekciu s veľmi ťažkým priebehom, možno by vyžadovalo ventiláciu a takýmto následkom kontaktu je potrebné prejsť. Takisto sme napríklad obrátili na nás odborníci z centier, ktoré aplikujú biologickú liečbu, pretože biologická liečba je dneska veľmi efektívna liečba, ale je to liečba, ktorá spôsobuje zniženie imunity. My denne sledujeme v rámci tej našej skupiny, ktorú Jožko Šuvada menoval, profesor Šuvada menoval, nové poznatky. Je to veľmi náročné, že, pretože pribúdajú exponenciálne a my ako lekári klinicky sme úplne vyštavení už s pacientov, ktorí nám denne prichádzajú, máme ten overload práce, ako sa hovorí, ale na druhej strane musíme to sledovať, aby sme vedeli, čo pacientom máme postupnúť. A napríklad pri tej biologickej liečbe sme prijali podľa najnovších opatrení niektoré doporučenia pre lekárov, že možno, ak tá biologická liečba má väčšie riziko v danej chvíli na imunitný systém, prínos pre pacienta pre tú chronickú chorobu, tak lekár individuálne posúdi, akých dávkovacích režimov, či tú dávku neposunúť, či tú dávku neodložiť, aby toho pacienta som neexponoval
Nie je to náš poznatok, sú to dáta z tých štátov, ktoré majú dlhšie tú koronavírusovú infekciu a väčší počet pacientov, ale predovšetkým pre nás lekárov je hlavná zásada našich pacientov liečiť. To sme robili doteraz a teraz nám pribudla nová povinnosť, ktorú si myslím, že všetci chceme zodpovedne aj za cenu maximálneho ľudského úsilia dosiahnuť nielen liečiť, ale aj chrániť pred koronavírusovou infekciou COVID-19. Ďakujem, pán profesor, veľmi pekne. Na teraz ešte zostaňte, prosím, s nami. Teraz nech sa páči, pán Radovan Draník, krízový menedžer udalosti s hromadným postihnutím. Nech sa páči. Dobrý deň. Ja by som rád k tým informáciám, ktoré kolegovia z Národného klinického krízového týmu uviedli, dodal dve podstatné veci. Jednou z nich je, že vzhľadom na tú situáciu, vzhľadom na to, že sme dnes už v podstate konfrontovaní s tým, že je zrejme zvýšenie náročnosti práce zdravotníkov a ich výkonov neodvratné na najbližšie týždne a mesiace. Pripravili súbor opatrení, ktoré smerujú k tomu, že síly a prostriedky, ktoré boli doteraz dostupné v oblasti psychosociálnej a krízovej akutnej starostlivosti, civilnému obyvateľstvu presunuli na starostlivosť pre zdravotníkov na všetkých úrovniach. Nie je to preto, že by nám nezáležalo na psychickom zdraví a psychickej pohode obyvateľstva. Je to preto, že krízová situácia a núdzový stav je tu práve preto, že je rozpor medzi potrebami obyvateľstva, potrebami profesionálov a medzi možnosťou ich naplniť. Vtedy musíme prioritizovať. A ak sa budeme dostatočne starať o bezpečie a prevenciu negatívnych následkov tej stále rastúcej záťaže u zdravotníkov, postaráme sa sekundárne aj o celé obyvateľstvo. Dá sa predpokladať, že tie negatívne javy, ktoré už dnes sa vo vzťahu k zdravotníckému personálu objavujú, budú narastať napriek všetkým opatreniam, ktoré tu boli zmieňované. Takže máme nastavený systém poskytovania tejto starostlivosti v troch úrovniach. Jedna úroveň je taká základná konzultačná cez telefón a textovú komunikáciu, druhá je cez videokonferenciu. Tieto sú a budú poskytované teda na diaľku, čo chráni aj poskytujúceho, aj samotného toho klienta alebo zdravotníka, a potom je tam ešte špecifická časť, ktorá je zložená z profesionálov, ktorí naozaj majú dlhodobé skúsenosti z terénnych zásahov v ťažkých situáciách na Slovensku aj mimo Slovenskej republiky. A to sú ťažké verbálne alebo fyzické incidenty vo vzťahu k zdravotníkom, ktoré sa už v istej miere vyskytli a ich náraz sa dá očakávať. Potrebujeme za každú cenu ochrániť týchto ľudí pred veľmi pochopiteľným strachom pacientov a obyvateľstva. Ten strach my mu rozumieme, my ho rešpektujeme, uvedomujeme si ho, každý z nás má svoje vlastné životy, svojich vlastných blízkych a byť na mieste človeka, ktorý sa bojí o svojho blízkeho, o svojho dieťa, je niečo, čo môže rezultovať do toho, že ten blízky nejakým spôsobom bude atakovať a zaútočí, alebo minimálne teda znehodnotí a pokusí sa znehodnotiť kvalitu toho zdravotníka, čo má veľmi ničivý dopad na celé prostredie. Čiže naša úloha je zadržať maximálne ten negatívny nápor. Zdravotníci sú v prvej línii a zo všetkých strán na nich stále vzrastajú nároky a budú vzrastať. Musíme nájsť spôsob, ako im aspoň v istej časti túto situáciu uľahčiť. Druhá rovina činnosti tohto tímu je tzv. Informačná bezpečnosť. A tam by som chcel poprosiť médiá, tak ako Jozef Šuhada spomínal, ja ešte znovu zdôrazním, naozaj to naše vnímanie médií v tomto núdzovom čase, ako možno nie legislatívne zakotvený, ale faktický prvok bezpečnostného systému štátu,
a prvok, ktorý môže pomôcť obyvateľstvu dostávať pravdivé informácie včas, bez rôznych, možno v civilných časoch, bežných výskytov, rôznych dezinformácií, podobných vecí, ktoré v tom čase asi nie sú veľmi škodlivé. Chcel by som preto vyzvať aj médiá, ktoré niekedy zvyknú zaobchádzať, povedzme, s takýmito informáciami relatívne voľne, alebo si ich nedostatočne overujú. My hľadáme v tejto chvíli model, ktorý bude v priebehu, myslím, 2 dní dostupný pre všetky médiá, tak, aby ak získate nejakú informáciu, o ktorej validite, pochybujete, neviete si ju overiť na webe, niektorom z webe z Ministerstva zdravotníctva, z rôznych oficiálnych webov, kde sa nachádzajú len informácie, ktoré sú evidence-based a také, ktoré nemôžu poškodiť. Tento model v tejto chvíli vám ešte neviem presne odprezentovať, ale bude dostupný na neskôr v pondelok. Bude to možnosť konzultácie so špičkovými odborníkmi na Slovensku, ale tak, aby sme zároveň teda nezaťažili ich pri ich primárnej starostlivosti o pacientov a pri vedení nemocníc. Takže toto je zatiaľ za mňa, ak budú potom nejaké bližšie otázky k tejto téme, rád sa vyjadrím. Ďakujem pekne. Za národný krízový klinický tím by sme vám chceli ešte povedať pár takých praktických vecí, čo by ste mohli zdieľať s verejnosťou. Tie praktické veci sa týkajú naozaj dennodenného života. Jedna vec, musíme si uvedomiť, že niektorí, ako bolo povedané, niektoré osoby majú ako keby obmedzenú slobodu pohybu. Je to hlavne pre ich bezpečnosť. Jedna vec je, či už sú v regulérnej karanténe, ktorá je nariadená regionálnym hygienikom. Tá má teda oporu aj v legislatíve. Toto je bezpodmienečne, treba dodržiavať. Je všetci, ktorí teda toto nerobia, tak nielenže porušujú nejaké oficiálne ustanovenia a predpisy, ale ohrozujú priamo a veľmi nezodpovedne až neeticky ohrozujú život mnohých, ktorí sú v tej rizikovej skupine vnímavej na práve ten koronavírus, ktorý ich môže doviesť až ku smrti. To je prvá vec. Buďme teda zodpovední, šírte prosím túto informáciu, aby ľudia naozaj, ktorí majú byť v karanténe, ktorí majú kontakty, aby boli zodpovední, aby tieto veci nebakatelizovali. Dneska sme v dobe, kedy buď zastavíme a spomalíme priebeh tej epidémie, alebo rozšírime tak, ako je to napríklad v Taliansku, kde skutočne populácia ignorovala oficiálne odporúčania, chodila do parkov, chodila lyžovať, chodila kadečo iné robiť. Toto naozaj nie je na mieste. Vláda, ústredný krízový štáb, Ministerstvo zdravotníctva, Úrad verejného zdravotníctva všetkých jasne vyzýva v posledné dni, čo je správne robiť. To nie je to, že by sa skupinka jednotlivcov dohodla, že toto budeme robiť. To je to, že je to roky odskúšané v regiónoch a v krajinách, kde my sme možno tie správy nedostávali, mnohí z vás, teda drvivá väčšina obyvateľov Slovenskej republiky, nikdy nebola v takej situácii, kde naozaj sa čelilo nejakej významnej epidémii. Takže preto prosím, aby sme rešpektovali, že aj keď sa nám možno niektoré opatrenia zdajú príliš striktné, možno v úvodzovkách predčasné, lebo dneska je expert na management epidémie naozaj úplne každý, tak by som veľmi pekne poprosil, aby ste nechali tie rozhodnutia na kompetentných a keď nejaké rozhodnutie padne, aby sme ho podporili, lebo musí nám byť jasné, že ide o ochranu všetkých obyvateľov Slovenskej republiky. To je prvá teda informácia, ktorú by som chcel, aby sa jasne šírila. Ďalšia je tá, že máme jasnú a známu z vedeckých analýz dostupných teda pacientov a toho, čo sa dialo v Číne a v iných krajinách, jasne zadefinovanú skupinu najrizikovejších obyvateľov. A ako som už povedal, a takisto aj pán profesor Jarčuška a ďalší kolegovia vo svojich vstupoch, sú to najmä teda seniori, sú to ľudia vo vyššom veku 65 a viac, môžu to byť aj mladší, ktorí majú teda tzv. Chronické ochorenie,
ktoré môže poškodzovať či už pľúcny epitel, respektíve teda dýchacie cesty. Môžu to byť onkologickí pacienti, môžu to byť pacienti, ktorí sú, ako pán profesor Jačuška povedal, na tzv. Imunomodulačnej, teda imunitný systém ovplyvňujúcej liečbe. Pekne vás poprosím, aby naozaj komunita Slovákov, ktorá žije anonymný spôsob života, hlavne v mestách, a netuší, kto je jej sused, kto je možno v jednom vchode, či je to senior, ktorý naozaj má niekoho, alebo žije o samote, alebo sú to manželia, ktorí sú starší a ktorí sú práve v rizikovej skupine, aby títo ľudia nezostali osamotení. Skúsme urobiť zmenu v našom myslení a skúsme urobiť to, že Slovensko by sa na nasledujúce týždne premenilo na malé komunity, na malé možno dedinky, na to, aby sme poznali všetkých ľudí vo svojom vchode, aby sme poznali všetkých ľudí na svojej ulici, aby sme vedeli, kto je v rizikovej skupine, aby tí ľudia, ktorí by mali zostať izolovaní a doma, neboli v tej potrebe a nemuseli vychádzať medzi iných ľudí do komunity, kde je väčšia koncentrácia tých, ktorí môžu byť, ako povedali kolegovia, tzv. Asymptomatickí bezpríznakoví nosiči, ktorí môžu byť nebezpeční, aj keď nemajú klinické príznaky pre nich. Nevystavujme ich riziku, ktorému nemusia byť vystavení. Skúsme zobrať zodpovednosť, skúsme byť altruistickí, samosprávy, rôzne neziskové organizácie, mimovládne organizácie, občianske združenia. Naozaj skúsme, každý jeden z nás, študenti sú teraz doma, môžu zmapovať situáciu, kto sa ako má. Takže odporúčame zistiť, kto okolo nás býva, odporúčame zistiť, v akom je zdravotnom stave, odporúčame takisto zohnať alebo vymeniť si nejaký telefonický kontakt. Ideálne je, ak je to človek, ktorý žije sám, aby sme ho možno raz, minimálne raz, teda ideálne aspoň dvakrát za deň kontaktovali, možno mu spríjemnili tú svoju samotu, teraz takú pre jeho bezpečnosť, možno aj nejakým úsmevným príbehom, vtipom, možno ho nejako dostať z tej samoty virtuálne von, aby cítil, že nie je v tom sám, aby cítil, že keď sa bude aj niečo diať, keď mu bude zle, keď začne mať prejavy nejakého ochorenia, keď bude potrebovať nejakú pomoc, tak je tu niekto, kto túto pomoc bude aktivovať. Takže toto by sme chceli ako primárne zdôrazniť, takisto dbajme na to, že väčšina týchto ľudí má nejakú chronickú liečbu a potrebuje iné liečivá. Takže aj do tej lekárne môžeme skočiť. Je skutočne aj lekárnická komora veľmi ústretová v tom, že je dohodnuté, že keď príde iný človek, ktorý príde s preukazom poistenca alebo občianskym preukazom toho jedinca, ktorý má predpísaný elektronický recept a ktorý je v rizikovej skupine a príde vybrať na jeho meno liečivo, tak toto liečivo bude vydané tomuto človeku preto, aby sme zabezpečili počas trvania epidémie, aby sme zabezpečili naozaj dostupnosť chronickej liečby, minimalizáciu rizika, dekompenzácie, zhoršenia zdravotného stavu a nutnosť, aby títo ľudia museli naozaj do týchto mnohokrát aj veľmi exponovaných priestorov prísť, a kde teda číha priamo na nich riziko. Takže aspoň za tie základné informácie. No, ďakujem. Ďakujem, nech sa páči, priestor na otázky. Máte zemešky sa vlastne spokojte, nech sa páči. Ďakujem pekne. Mám asi na viacerých z vás trošku viac odozvedala sú väčšinou rýchlo. Začnem tou primárnou sférou. Pani doktorka Trochová hovorila už o deťom a o tom posunie očkovania. Zaujímalo by ma ešte, čo majú robiť aj napríklad tehotné ženy, ak by ste vedeli povedať. Lebo mnohé sa aj nám do redakcie ozývajú, že majú nejaké plánované vyšetrenia a podobne a teraz nevedia, či na nie chodiť, či to je alebo nie je bezpečné. Čiže tým tehotným ženám, kebyže poradíte. Určite tehotné sa musia riadiť pokynmi svojho gynekológa a tak, ako sme hovorili, všetko riešime telefonicky. Gynekológovia sú na ambulanciách, dvíhajú telefóny. Samozrejme, nemôžeme paušálne povedať, ako sa k tomu treba postaviť, pretože každá žena a každé tehotenstvo je individuálne. Tým, že ten gynekolog pozná tú pacientku, tak vie doporučiť optimálny postup.
V každom prípade všetká starostlivosť, ktorá má byť takýmto ženám poskytnutá, bude. Chcela by som ale povedať, že musí existovať určitá miera tolerancie zo strany týchto mamičiek, aj keď pôjdu k pôrodu tá prítomnosť otecka a tak, ako sme boli zvyknutí, tak v tejto situácii asi fungovať nebude, teda nie asi, ale určite. Treba sa postarať hlavne o to, aby mamička a bábätko, ktoré sa narodí, boli zdraví a neohrození. Takisto, čo sa týka možno nejakých iných plánov. Môžem k tomu ešte chvíľočku? My máme na klinike zriadenú online a tá online je špeciálne len pre našich kolegov, ktorí práve s takýmito prípadom potrebujú poradiť. Čiže ak gynekolog nepozná optimálny postup, lebo predsa len infektolog je na niektoré veci lepšie trénovaný, tak zavolá nám, dohodneme si ten postup, aký je najsprávnejší, z hľadiska vzťahu tej pacientky k infekcii a následne gynekolog alebo iní kolegovia špecialisti ten postup. Ďakujem. Ešte, ja by som ešte doplnil k tomuto, teda takú ucelenejšiu informáciu. Doplnil by som teda k tejto téme takú ucelenejšiu informáciu po komunikácii s hlavným odborníkom pre gynekológiu a pôrodníctvo, pánom profesorom Borovským. On so svojím tímom posledné dni veľmi dôkladne analyzoval dostupnú literatúru a odporúčania iných krajín a pripravili k dnešnému ránu už kompletný teda materiál. Včera večer sa to zdieľalo na pripomienkovanie. Takže vlastne počas víkendu ideme robiť už druhú revíziu štandardného preventívneho diagnostického-terapeutického postupu s jednotlivými, naozaj už veľmi špecifickými postupmi pre jednotlivé špecializácie. Takže vlastne lekári, a nielen lekári, celkovo všetci zdravotníci, vrátane zdravotných teda záchranárov a prepravných služieb budú mať nejaké usmernenia, akým spôsobom už v tejto ďalšej etape postupovať. Takže toto naozaj, ako povedala pani kolegyňa, prosíme konzultovať s príslušnými gynekológmi. V prípade akutných potrieb samozrejme tam nie je výnimka a tam zdravotníci a zdravotní záchranári budú vedieť urobiť správne túto triáž. Ako je to ad hoc v ambulantnej sfére s plánovanými vyšetreniami, pretože určite ľudia mali rôznych špecialistov? Čo sa týka teda plánovaných vyšetrení, tak to tiež už bolo naznačené v predchádzajúcich vstupoch. Všetky, ktoré sú plánované a odložiteľné, napríklad vrátania aj reposúdenia pre vydanie alebo predĺženie vodického preukazu a podobné, tak tieto sa samozrejme že striktne odkladajú a nebudú sa vykonávať. Hej, nie je to životohrozujúce, nič to nemení na doterajšej liečbe, nie je to riziko, že by sa niečo stalo a vlastne v súčinnosti s inými orgánmi, ktoré riešia teraz a koordinujú krízu na úrovni štátu, tak sa vlastne prijímajú jednotlivé opatrenia za jednotlivé rezorty. Takže všeobecní lekári alebo špecialisti tie plánované vyšetrenia, ktoré sú odložiteľné, budú odkladať a prosím, aby sme rešpektovali usmernenie všetkých lekárov z ambulantnej sféry, keď povedia, že niektoré vyšetrenie nie je toho času potrebné a striktné, tak aby naši pacienti toto plne akceptovali. Ešte by som sa chcela opýtať, že sú... Môžem ešte, ja k tomu pánu, že skáčem do reči, len ma tu nevidno. Treba povedať, že Európske centrum pre kontrolu chorôb vo vzťahu k informácii v médiám hovorí, že mali by aj novinári informovať nie o plánovaných a akutných vyšetreniach, ale o odložiteľných a neodložiteľných. Prosím, ak budete komunikovať s pacientami a písať články, použite skôr tieto výrazy, odložiteľný a neodložiteľný výkon, lebo plánovaný výkon môže byť aj neodložiteľný a samozrejme sme sa urobili. Tá ďalšia otázka by bola, spomínali ste tie rôzne nepravdy, polopravdy a hoaxy. Veľmi často sa tento týždeň komunikoval práve ten chvíľu hoax, potom nechvíľu hoax, o ibuprofene, respektíve brúfene a paralene. Mohli by ste dať jednoznačné stanovisko, ako to teda je, lebo aj WHO mala rôzne vyjadrenia, ktoré asi trošku rozšarapatili povedomie o tom? K tomuto by som teda povedal stanovisko Národného krízového klinického tímu, nie svoje, ale teda naozaj konzorcie odborníkov. Posledné dni sme sa tým významne zaoberali. Boli oslovené aj príslušné nadnárodné organizácie, ako je EMA a ďalšie. A
Máme jednoznačné stanovisko, ktoré dneska bude zverejnené na ministerskom webe a bude ďalej šírené. Toho času neplánujeme robiť žiadne opatrenia voči zavádzaniu restrikcie, či už používania napríklad ibuprofenu. 400 mg je absolútne bezpečná dávka z pohľadu teda agentúry, ktorá riadi celú túto problematiku na úrovni regiónu Európy. Bude ďalej samozrejme sledovať danú situáciu a bude pravidelne vyhodnocovať dáta. Ak sa čokoľvek zmení, tak Národný krízový klinický tím k tomu zaujme stanovisko, bude informovať a odporúči zmenu guidelinov, to znamená štandardných postupov, ako k tomuto prístupovať. Preferenčne samozrejme si treba uvedomiť, že sú niektoré postupy, ktoré sú odporúčané, ale máme zasa veľa pacientov, ktorí samozrejme radšej si dajú hneď 600 ibuprofen, prípadne si dajú v nie celkom správnych časových intervaloch. Takže takisto by som poprosil, aby sme rešpektovali odporúčania zdravotníkov a to, čo je aj v tých príbalových letákoch napísané. Na horúčku, znižovanie horúčky je maximálne 400 mg ibuprofenu odporúčané, nie 600. Nebavíme sa o manažmente bolesti. Takže toto je treba zobrať do úvahy. Tie ďalšie nejaké správy, ktoré teda sa pýtate, či majú validitu alebo nie. Takisto k tomu rôzne európske organizácie dali stanoviská a takisto národný krízový klinický tím tak dal stanovisko, že toho času nebudeme meniť ani antihypertenzívnu liečbu, teda liečbu u ľudí, ktorí majú vysoký krvný tlak, lebo sú to zatiaľ iba teda nejaké hypotézy na úrovni tzv. Patofyziológie, to znamená toho, akým spôsobom fungujú aj liečiva pri niektorých ochoreniach a čo môžu eventuálne urobiť, napríklad zvýšeným prekrvením a podobne. Nehovorím, že o týždeň, dva neprehodnotíme toto, ak budú relevantné výstupy. Zatiaľ tie dáta sú veľmi, hovoríme tomu, že biatické, sú skreslené, sú zaťažené chybou, tie zbery nie sú správne z pohľadu teda vedeckého. A samozrejme, naša nadriadená autorita je EMA a my sa budeme teda riadiť aj jej odporúčaním. Máme to komunikované aj s regionálnym riaditeľom WHO, novým riaditeľom, ktorý teda je vo svojej funkcii od februára, pánom doktorom Hansom Klugem, takisto zastáva názor tento, tak aby sme boli v regióne jednotní a teda Slovensko bude jednotné. Čiže môže ten brufen užívať? Toho času, tak ako bude uvedené popoludní na ministerskom webe, tam si teda prečítajte, nevidíme dôvod, aby v indikovanej, teda v správnej indikácii, v správnom množstve nemohli ľudia užívať aj ibuprofen pre zníženie teploty. A nechystáte možno pripraviť nejakú stránku mimo tej, čo má polícia na sociálnej sieti, kde by ste naozaj ľudí informovali o tom, čo je a čo nie je pravda, kde sú mýty, lebo sa ich objavuje. Aktívne vyhľadávanie mýtov z našej strany je málo pravdepodobné, lebo my kapacitne naozaj sme nastavení tak, že musíme hasiť tie najväčšie problémy, ktoré sa vyskytujú. Ja by som vás chcel naozaj poprosiť, lebo dosť často sa stáva práve to, že sa ľudia obracajú buď priamo na vás, alebo vy to zachytíte zo svojho monitoringu sociálnych sietí. Chcem upozorniť na jednu dôležitú vec. Konkrétne tento prípad s tým ibuprofenom je informácia, ktorý nie je ten čistý hoax, ktorý môže nejakým zásadným spôsobom poškodiť pacienta, ako sa ukázalo po istom čase. Ale ak sa objaví nekontrolovane vonku, tak už v hodinách zdravotnícki pracovníci cítia dosah tohto hoaxu, pretože rodičia alebo blízki ľudí, ktorí sú liečení týmto liečivom, niekedy veľmi agresívne vyžadujú zmenu liečby a podobne. Hej? To znamená, že aj pravdivá, alebo z veľkej časti pravdivá informácia, ak je podávaná v panickej situácii, môže uškodiť. Čiže v tejto oblasti by som vás chcel poprosiť aj o to, aby ste s informáciami, ktoré sú pravdivé, potvrdené, validizované, zaobchádzali s maximálnou starostlivosťou o toho čitateľa, uvedomiaci, že zrejme v tomto čase sa nachádza v stave
zvýšeného emočného zaťaženia. Čiže jednak hoaxy a druhak aj pravdivé informácie, prosím, pracujte s nimi uvážlivo a neprispievajte k zvyšovaniu toho emočného a viac oslovujte to racionálne. Pomôže nám to udržať kontrolu nad situáciou. A keď sa pýtate na ten web, ak bude na to možnosť a priestor a personálne kapacity, skúsime, ale toto nie je v tejto chvíli na stole. Nájdeme spôsob, ako ktokoľvek z redakcie si bude môcť v podstate v reálnom čase overiť, ak si nebude istý. Pýtam sa ešte posledne, ešte dokumenty. Jasne. Touto cestou sa chceme zároveň aj veľmi pekne poďakovať. Skutočne vzhľadom na to, aká to je veľmi vážna téma, ktorá má dosah na celé Slovensko a všetci sa o to zaujímajú, veľmi korektne o tom informujete. Čiže veľká vďaka všetkým vám médiám, skutočne, že nejdeme panicky, ale ideme informačne. To by som chcela ako prvý bod povedať a také poďakovanie smerom k vám. Čo sa týka overených informácií, chcela by som zároveň veľmi pekne poprosiť o takú súčinnosť. Vzhľadom aj na personálne kapacity a množstvo otázok spojených s touto agendou, vždy sledujte kľúče stránku Ministerstva zdravotníctva, následne stránku Úradu verejného zdravotníctva a potom všetky ďalšie inštitúcie. Na týchto dvoch stránkach nájdete vždy všetky presné overené informácie. Ak niečo treba preveriť, samozrejme cez nás je tlačový odbor Ministerstva zdravotníctva, prípadne hovorkyňu pani Račkovú Úradu verejného zdravotníctva. Snažíme sa čo najskôr zodpovedať, len vzhľadom na to, že skutočne je teraz enormné množstvo tej mediálnej agendy. Zároveň pekne prosíme o pochopenie, keď odpovieme nie hneď, ale napríklad o 2-3 hodinky, čiže každé médium berieme s plnou vážnosťou a prosím teda, overené informácie sú vždy z Ministerstva zdravotníctva alebo z Úradu verejného zdravotníctva. Ďakujem pekne. Doplním ešte otázku. Včera sme informovali, alebo teda dostali informáciu o tom, že napríklad aj úplne prvý infikovaný pacient už je z nemocničnej starostlivosti v tej domácej, rovnako aj jeho rodina, ešte zo pár pacientov z nemocnic už bolo prepustených. Kedy ich budeme môcť považovať za uzdravených? Pán profesor, povieš? Budem odpovedať ja. My máme na to presne stanovené pravidlá. Pacient v podstate môže byť prepustený z nemocnice, ak sa zlepší jeho klinický stav a je ešte nosičom vírusu, koronavírusu, pretože lôžka máme aktívne obsadené. Najmä tými pacientami, ja viem, že ich máme málo, ale máme spustu pacientov v relatívne vážnom stave, ktorých potrebujeme vylúčiť alebo potvrdiť koronavírus. A druhá vec je tá, že pacient v podstate má urobený v presne stanovených časových intervaloch vyšetrenie na prítomnosť koronavírusu metodou PCR alebo polymerázovou reťazovou reakciou. A v prípade negativity potom ešte odporúčame pacientovi 14-dňový pobyt doma a v podstate má by prísť ešte na infektologické pracovisko, na ktorom bol dispenzarizovaný, lebo on môže byť aj doma, ale je v kontakte s našim pracoviskom a následne, keď v podstate je negatívny 14 sa nevyskytli žiadne klinické príznaky, tak môže ten pacient byť zaradený do bežného života. Ďakujem pekne za odpoveď. Ja už naozaj položím poslednú otázku. Tá sa týka toho, že vlastne v rámci toho núdzového stavu zdravotníctva predpokladám, že sú zapojené aj záchranné služby, operačné stredisko a tak ďalej a tak ďalej. A my máme aj takú jednu konkrétnu situáciu, ja budem trošku citovať zo správy, ktorú mám. Ozval sa nám zdroj človek, ktorý v podstate hovorí, že operačné stredisko má problém vysielať niektoré záchranky k takým ťažším prípadom, pretože nemajú ochranné prostriedky. A potom musia aj niekedy poslať inú záchranku z väčšej diaľky a tým pádom nastáva vôbec otázka, či bude zdravotná starostlivosť poskytnutá včas a či máte alebo nemáte vedomosť o tom, že naozaj tým záchranárom chýbajú tie ochranné prostriedky, ktoré potrebujú na to, aby sa nenakazili, keby náhodou prišli do styku s pacientom s covidom. Poviem taký základ, ja potom ma doplní pán kolega. Áno, sme si vedomí, že v mnohých prípadoch, respektíve v niektorých prípadoch, dochádza aj k takémuto problému. Nezakrývame pred tým oči, ale naopak situáciu veľmi aktívne riešime. Na Ministerstve zdravotníctva zasadá takmer každý deň krízový štáb, kde sa informujeme o všetkých podrobnostiach. Nemá to žiadny negatívny dopad na zdravotnú starostlivosť, tá je plne zabezpečená a Ministerstvo zdravotníctva spolu s ďalšími zložkami robí všetko preto, aby sa situácia rýchlo, operatívne, aktívne riešila. V žiadnom prípade to nemá dosah na zdravotnú starostlivosť. Nech sa páči. Ja len krátko k tomu technicky. Bude to možno znieť cynicky, ale v takýchto situáciách je ochrana zdravia zdravotníkov a zasahujúcich pracovníkov, ktorých vysiela aj operačné stredisko, prioritná, pretože oni sú tými ľuďmi, ktorí
sú schopní poskytovať tú starostlivosť ďalším desiatkam pacientov, nemôžu si dovoliť na jednej situácii, pokiaľ im naozaj chýba niečo z tých bezpečnostných prvkov, ohroziť vlastné zdravie. Ale tak, ako povedala pani hovorkyňa, zatiaľ nemyslím si, že existuje prípad, kedy by došlo k zníženiu kvality zdravotnej starostlivosti. Ale ten problém je legitímny, je správne sa na neho pýtať. Budeme o nich komunikovať maximálne otvorene. Ideálne bude, ak nebude o čom komunikovať. Na tom pracujeme v rámci Národného klinického krízového tímu veľmi intenzívne. Ja vás ale preruším v tomto tvrdení, pretože podľa našich informácií už došlo k takým prípadom, kedy záchranka prišla neskôr a dokonca to malo za následok aj úmrtie pacientky. To ja túto informáciu nemám. Myslím si, že je to otázka asi nie na mňa ani na kolegov, ktorí tu sedia. Predpokladám, že teda pani hovorkyňa, ak takú informáciu obdrží, tak bude s vami komunikovať ona. Ja by som sa tiež teda viac otázok za našich divákov. Čiže keby sa tak vyslovíte, dalo povedať možno v pôvodoch, za akých okolností treba napríklad si tú sanitku zavolať, pýtajú sa vás ľudia, čo po ordinačných hodinách lekárov. Keby sa tak možno informačne, tak kedy volá tú sanitku, kedy nie. Lekári v súčasnej dobe prispôsobujú svoje ordinačné hodiny danému stavu, takže v podstate kým máme toľko pozitívnych pacientov, koľko máme a zdravotná starostlivosť je postačujúca, tak sú ordinačné hodiny také, ako sú. Lekári sú pripravení rozširovať tieto ordinačné hodiny. Plne si uvedomujeme, že tá ambulantná sféra bude musieť nahradiť aj čas vecí, ktoré robí v bežnom živote nemocničná starostlivosť a tie ordinačné hodiny budú prispôsobované tomu vývoju. A tú sanitku teda kedy si majú zavolať? V akých situáciách? Tú sanitku si majú samozrejme volať vtedy, keď sami sebe cítia, že ide o ohrozenie ich zdravia. Na druhej strane tej telefónnej linky ale sedí človek, ktorý je presne schopný roztriediť intenzivitu týchto príznakov a povedať, či tá zdravotná starostlivosť je objektívne, akútne ohrozujúca život alebo nie. Ja k tomu možno dodám aj to, ako som hovoril o tom drive-ine, že skutočne na základe rozhovoru s operátorom veľakrát pacient pochopil, že nemusí urgentne ísť v noci do nemocnice, ale stačí, keď sa zapíše na ten zoznam do drive-u, alebo sa k tomu dá ráno príde a sa otestuje. Čiže naozaj ten rozhovor, ktorý má s ním ten operátor, ten je rozhodujúci. My sú teraz natrénovaní na tú špeciálnu situáciu. Problém je možno troška ten, že je tam výrazné množstvo hovorov, ktoré by asi v inom období nebolo a sú možno niekedy až na hranici indikácie alebo neindikované, ale samozrejme my chápeme, že ten pacient nevie zhodnotiť svoj zdravotný stav, bojí sa a musí dostať nejakú podporu, čiže prvú podporu veľakrát dostane tam. Ďakujem. Obracajú sa na nás darcovia krvi, ako je to s darovaním krvi? A či sa dá zistiť, že pacient koronavírus prekonal? Možno dodatočne, možno bezpríznakový, ale... Čo sa týka darovania krvi, to ja mám, mali by ste sa pýtať Národnej transfúznej služby, možno profesor Švada, ty budeš vedieť presnejšie odpovedať. Áno, sú k dispozícii testy, ktoré vedia zistiť, či pacient koronavírusovú infekciu prekonal alebo prekonal. Je treba povedať, že tieto testy sú pozitívne v podstate až 3 dni od začiatku klinických príznakov alebo 10 dní od infekcie koronavírusom, čiže nie sú to testy optimálne na potvrdenie diagnózy u jednotlivca konkrétneho, ale sú veľmi užitočné na epidemiologické štúdie a na niektoré súvisiace forenzné veci, napríklad so zaradzovaním lekárov, pacientov, pracovného procesu a tak ďalej. Je treba povedať, že tieto testy sa neustále vyvíjajú, pretože vyvinúť takýto test nie je jednoduché a sú tu k dispozícii testy, ktoré majú pomerne dobrú presnosť, čiže pomerne málo falšne pozitívnych alebo falšne negatívnych výsledkov.
budeme takéto testy, ak už ich nemáme, alebo pracujeme na tom, naozaj neviem kedy, ktoré lietadlo pristálo z ktorej krajiny, budeme tieto testy mať na Slovensku a samozrejme my chceme nejakým spôsobom mať prehľad aj na takej vzorke pacientov alebo všeobecnej populácie, ako to vyzerá, ale ten čas príde nie teraz, ale príde s istým časovým odstupom a určite pomôže našim analytikom potom znova modelovať tú situáciu. Ja by som možno doplnil ku tej transfúznej stanici, respektíve odberu krvi alebo darovaniu. Tým, že ste počuli, že môžu byť rôzne tzv. Klinické situácie, môže byť človek v riziku, môže byť človek po prekonaní, môže byť človek prípadne s inými pridruženými ochoreniami, ale túžbou darovať možno teraz krv, lebo má dojem, že by to bolo vhodné, tak najideálnejšie je spojiť sa s Národnou transfúznou stanicou alebo príslušnou pobočkou a informovať sa o konkrétnych teda situáciách alebo v konkrétnych situáciách o to, či je vhodným kandidátom a či je rizikovým alebo nie a ako postupovať ďalej. Takže toto by sme odporúčili. No a na záver už záverečná. Neviem, či to sem patrí, ale ľudia sa nás pýtajú, či potraviny sú bezpečné, ovocie, zelenina, či to by vôbec mal kupovať. Ďakujem. Ja som počul niekoľkokrát tieto otázky, že čo sa stane, ak pacient, ktorý má nespoznanú koronavírusovú infekciu a predomol nejakým spôsobom to ovocie, zelenina, zelenú chytí, či sa môžem nakaziť, alebo sa nemôžem nakaziť. Tak je popisovaný hypoteticky takýto prenos. A na druhej strane treba povedať, že ak tú zeleninu umiem dostať, tam nebude nikdy, to nie je médium, kde by bolo veľa toho koronavírusu. Čiže ak má niekto obavy, ja som počul rôzne názory, dokonca vám povedal, to som videl, také zaujímavé, čo robí Číňania, tak oni zobrali tú vertikálnu napanovaciu žehlicu, ktorými sa žehlia však smrešli to jablko alebo niečo, čo priamo tú šupku. Druhá možnosť je umyť teplou vodou, ošúpať, Si neošúpete. Čiže naozaj teoretická možnosť sa nedá vylúčiť v tejto dobe, ale na druhej strane ľudia, keď majú obavy, tak vedia tieto svoje obavy prekonať. Ale ja sa musím priznať, ja bez nejakých problémov konzumujem čerstvú zeleninu, pretože tá je práve silným zdrojom vitamínov a životnej energie, ktorú potrebujeme. My sme fakt napätí a to vám pomáha, takže na to nemám čas. Ďakujem pekne, Olivia. Ja by som sa ešte chcela spýtať na tej vakcíny, že s čím ešte teda okrem toho blúfanom ste sa najčastejšie stretli, vlastne aký dva príklady. Viete čo, ja som teda zastanca celý náš tým evidence-based, to znamená aj medicíny a rôznych prístupov založených na dôkazoch a neradi polemizujeme alebo šírime akékoľvek správy. Stretli sme sa s mnohými vecami, nielen teda z hľadiska možno nejakej prevencie, diagnostiky, ale dokonca aj s použitím rôznych liečiv. Takže nechcel by som to zmieňovať, aby sa to nedostalo tam, kde sa to nemá, a to je do uší našich pacientov alebo našeho obyvateľstva. Ja som chcela kvôli tomu, že by sme to vyvrátili, ale ak to nechcete, aby sa to otočilo, poďme. Ja myslím, že tú cestu sme nasmerovali, že ak máte niečo, pošlite nám, veľmi radi to zhodnotíme a dáme vám odpoveď aj veľmi krátučku. Dobre, ešte sa chcem spýtať na testovanie. Viem, že ak sa by zvyšili dáta, že nás sa teda nemýlim, že by to malo byť kapacita 700 vzoriek, ktoré by sa mali dať preskúmať denne. Odkedy plánujete nám ho využívať túto kapacitu? Toto je skôr teda otázka na Úrad verejného zdravotníctva, kde pán hlavný hygienik s jeho tímom zabezpečujú koordináciu aj týchto laboratórií vzhľadom na to, že každá jedna pozitívna vzorka z iného laboratória, ako je Národné referenčné centrum, musí byť následne verifikovaná a potvrdená v Národnom referenčnom centre. Takže oni majú presné informácie. Podľa mojich informácií väčšina týchto laboratórií už funguje a funguje veľmi efektívne. Aktuálne sa vyšetrujú vzorky v Bratislave, v Košiciach, v Banskej Bystrici a do konca týždňa mal naštartovať Trenčín, to znamená do dnešného dňa by aj Trenčín už mal fungovať, s tým, že kapacita vyšetrenia denných vzoriek spolu za celé Slovensko je 700, čo zatiaľ plne postačuje. Ešte tento počet nebol nikdy dosiahnutý. Nech sa páči. Zdravím, Tibor Hlavu, aktuálny dneska. Ja sa chcem spýtať tiež k tým testom, že
či budú k dispozícii nejaké rýchlo testy v blízkom čase, či budú k dispozícii len lekárom alebo aj širšej verejnosti. Na podklade, dúfam, že pán profesor Jačuška ma doplní, ale na podklade toho, aké máme aj stanovisko Národného krízového klinického tímu a na podklade poznatkov z iných krajín, čo je teda správny model prístupu. Tento prístup na teraz máme zadefinovaný tak, že sa testuje iba v zdravotníckych zariadeniach, iba v testovaných teda laboratóriách sa vykonáva diagnostika a následne potvrdzujúca diagnostika v Národnom referenčnom centre. Takže toto je pre základnú diagnostiku. Tie ostatné diagnostické testy založené na metóde zisťovania tzv. Antigénu alebo protilátok v sére, tak respektíve v krvi jednotlivca, tieto plánujeme používať, ako už bolo povedané, napríklad tie serologické, teda protilátkové testy, hlavne na vylúčenie, respektíve skoré prepustenie pacienta, ktorý bol potvrdený už so známou infekciou a to, čo povedal pán profesor Jačuška, jeho skoršie prepustenie do domácej starostlivosti, než teda je potrebné, aby bol dlhšie v nemocnici, lebo vieme, že v nemocnici aj za týchto okolností môžu na týchto pacientov eventuálne číhať niektoré ďalšie infekcie a tak ďalej, možno to bude viacej ľudí, takže toto istotne zvážime. A ten protilátkový test, respektíve ten antigenový test, tak takisto máme už pripravenú stratégiu, ktorá sa osvedčila v iných krajinách. Istotne na teraz máme jednotné stanovisko pre populáciu a domáce používanie. Tieto testy uvoľňovať nebudeme. Nie je to indikované, nie je to správne. Zatiaľ tie poznatky jasne hovoria, že iba po klasickom triáži, to znamená po tom triedeniu, o ktorom hovoril pán profesor Jarčuška, je správne použiť takýto test. Prípadne pre kontakty, to znamená z epidemiologického hľadiska, to, čo nariadí či už hlavný hygienik, alebo odporúčia epidemiologovia. Takže práve preto sme v kontakte, je to taký široký tím. A istotne nepodporíme na teraz vypúšťanie komerčných testov, ani napríklad takých, ktoré sa objavili v niektorých článkoch, ktoré ste uverejnili posledné dva dny. Takže toto istotne na Slovensku nebudeme podporovať. Ja doplním ešte, keď dovolíte, profesora Šuvaru. Je potrebné povedať, že teraz sa rozbehli veľké preteky, kto ten trh, ktorý samozrejme toto očakáva, získa. A to je stále riziková situácia, pretože tu máme rôzne testy, ktoré nie sú certifikované, ktorých nevieme presne údaje o falošne pozitívnych, falošne negatívnych výsledkoch. Niektoré testy, ktoré boli dodávané, my našťastie na Slovensku nemáme, ale ktoré boli dodávané do okolitých krajín, mali až 20% falošne pozitívnych a 20% falošne negatívnych výsledkov. Taký test je neakceptovateľný z medicínskeho hľadiska a pacienta skôr zmetie. Ja vám poviem jeden úplne tragický príbeh s iným rýchlotestom na HIV, ktorý si kúpil jeden slovenský vysokoškolák, ktorý bol študoval prechodne, neviem, či v rámci Erasmu alebo niečo takého v cudzine, mal zo pár rizikových sexuálnych kontaktov, urobil si ten rýchlotest, vyšlo mu, že je pozitívny, skočil z okna, zabil sa. Pri pitve sa zistilo, že je ten pacient negatívny, že ten test si teda bol falošne pozitívny. Čiže naozaj veľmi opatrne s týmito rýchlotestami, všeobecná populácia nevie s nimi narábať, snáď mimo testov na gravidity, ktoré sú presne, že dneska vám už neukážu ten výsledok falošne negatívny alebo falošne správne používate, ale naozaj to je úplne iný princíp, že preto my nechceme, aby to pacienti mali sami doma, sami si interpretovali a možno máme ešte jeden ďalší dôvod, ak si pacient urobí ten test sám, hej, a nejakým spôsobom nejak my nevieme o tom, že je pozitívny, on môže šíriť tú infekciu ďalej, nie je epidemiologicky kontrolovaný, nie sú kontrolované jeho kontakty, môže si to robiť nielen zodpovedný, aj nezodpovedný pacient a tak ďalej. Čiže naozaj, povie si, že napríklad mám ten test pozitívny, tak idem teraz na nejakú dedinku, na Oravu sa spojať, aby som nikoho neohrozil, ale to možno tajne do miestnej kliky. Čiže buďme opatrní, nechajme to, čo je určené pre zdravotný segment zdravotný.